Ako prvý karpatský medveď, 9-násobný Ivan Hrihorovský. Ivan Hrihorovský ako prvý pretekár. Na toto podujatie postúpili traja najsilnejší muži Európy. Ako druhý Zdeněk Vávra. Je to účastník československého talentu, druhý najsilnejší muž Európy za tento rok. Zdenko Vávra. Ako tretí pretekár Pálko Zadražil. Je to najsilnejší Čech za rok 2025, najsilnejší Slovan v tomto roku. Poprosím pána Mičegu, pána poslanca mesta a kraja, aby nám toto podujatie slávnostné otvoril. Ďakujem pekne, že som dostal túto možnosť, túto česť. Dobre, takže som rád, že sme sa tu po roku stretli, tuším druhýkrát v tomto priestore, takže vidím, že ste pripravení a myslím, že tu netreba okolo toho moc rozprávať. Treba, jak sa hovorí, začať makať a vy ste prišli, jak sa hovorí, makať a som zvedavý, kto z vás víťazí. Ďakujeme, pán Miček, a ešte zostaňte s nami, sledujte výkony našich silných pretekárov. Naša prvá disciplína je vonku, nosenie kufrov. Ďakujeme za slávnostné otvorenie a my sa premiestnime von, aby sme mohli začať podujatie. Áno, takže Zdenko Vávra ako prvý pretekár, druhý pretekár Pálko Zadražil, tretí Ivan Hrihorovský, medveď karpatský. Viete, čo vás čaká? Dáme im energiu, dáme im potles, naplujeme si do dlaní, zapneme stopy, zatleskajme, áno! Zdenko Vávra! Nevidíš to toho? Záver, Zdenko. 10 metrov tam, 10 metrov naspäť, 350 kg. Jenom vydrž. Keď sa zastavili čas, máme, vy dúfam, že meriate čas, aby ste dostali krásnu cenu. Že uvidíme, kto zvíťazí v tejto prvej disciplíne. Áno, tak už čakáme na púvel. Vážení diváci, na púvel a Pálko Zadražil 2025. Najsilnejší Slovan za rok 2025. Najsilnejší muž toho roka, Beč Matuša Čakas, získal zvíťazil v Beckovej nahrade. A teraz čakáme na púvel. A dodajme mu energiu, zatleskajme Pálkovi Zadražilovi. Najsilnejšiemu mužovi Čech, druhému najsilnejšiemu mužovi Európy. Áno, Pálko Zadražil bojuje. A dajme mu energiu, dajme! Vynikajúci výkon, padlo mu to na paprčky, ale nič sa nedieje, Pálko si zdravý, nič sa nezlámalo. Tu máme 9-násobného, vážení diváci, karpatského medveďa, muža žužvolodu. Ivan čaká na povel a my mu potom. Zatleskáme, áno, vážení diváci. Je to on, medveď karpatský, Ivan Hrihorovský. Pozrite sa na to, ako cupká do cieľa. Dokáže to Ivan zvíťazí v tejto disciplíne. Ivan Hrihorovský. Je to tam, vážení diváci. Je to tam. Počkáme na vyhodnotenie, vážení diváci. Dámy a pánové, já když jsem začínal se strongmanem, tak jsem na tohohle pána koukal, jak závodí a klečel jsem před ním. Dneska mám tu čest si s ním zazávodit. Je to legenda a je to frajer. Takže ještě jednou potlesk pro něj. Vážení diváci, kto by si chcel vyskúšať z vás? Pozrite sa na to, či to Adarko dokáže. To 3, 2, 1. A potles, pozrite sa, 80-kilový majster Slovenska. 350 takisto silných mužov máme na Slovensku. My sa vzťahujeme dovnútra na ďalšiu disciplínu, disciplína mŕtvý ťah. Čiže vy, ktorí budete chcieť vidieť pokračovanie tejto súťaže, vy príďte k nám, za nami, dovnútra pokračujeme. Poďme na javisko
Prvá disciplína je tu, pán mi čeká odozdať cenu pánovi Zadražilovi. Pálko, gratulujeme. To je zatiaľ Pálko malý medveď, ale ešte ťa čaká veľký medveď a medaila uvidíme, či zlatá, strieborná alebo bronzová. Takže už ideme, áno, prvá a druhá disciplína, váha 250, čiže prvý Ivanko Hrihorovský. Čakáš na povel hore. Čakáme na povel, na odloženie. Tak áno, takže sledujete Zdenko Vávra 250, ďakujeme, no a už ide Pálko, lebo nedostaneš cigánsku večeru. Výborné, Pálko, výkon platný, naložíme, priložíme, takže zvyšujeme na tých 280. Jo. Já mám strašnou chuť říct, že jsem starý, ale Ivan mě vždycky pošle do prdele. Je to tam, Zdenko, ty máš na 400 takisto, takže ideme, naložíme váhu na 300 kg. Ivanko Hrihorovský. Startuješ sám, čakáš na povel. Ivanko Hrihorovský. 300, čože je to pre 55-ročného deda. Detko, máš to za sebou? $300 kilogramov, povedzte, čože je to? 300-večka pre takého chlapa siláka. Pripravíme, naložíme 300 kg Zdeno Vávra. Zdeno, ťahaj to, človeče. Zatleskáme, áno, je to tam. Máme to za sebou, je to tam. 310 prečočová pokoná sa s 310 pôjde 320, ja som počul, že to je už pani Zadražilová. Dávaj, zatleskanie, dajme energiu Silákovi. Áno, je to tam, vynikajúci výkon, má to za sebou, čiže môže pokračovať na 320 a 320 si dal naložiť aj Hrihorovský, aj Pálko Zadražil. Neni sú pripravení, už prestali trénovať všetci títo diváci, prosím ťa pekne, povieš nám potom, koľko a ktoré preteky si absolvoval. A Ivan Hrihorovský, 320, zatleskajme. Počkáme na Pálka Zadražila, povedz mi. Tak pojď Pavlíku, dámy a pánové, teďka mu pomozte, i když pro kluky je tohleto stále rozehřívací váha, a kdyby nikdy tady byla Gabriel. Takhle vypadá lehké opakování podání Pavla Zadražila. Pavel si nakládá na 340, Ivan taky, já si dám break 320, což... Áno. Já se omlouvám. Takže 340 pre Ivana Hrihorovského. Vážení diváci, myslíte, že na tú 400 sa dostaneme? Čo myslíte? Dokážeme? Áno, potlesk. Výborný výkon. Pálko, áno, ideš na to 300 frajerko, čiže dodáva mu energiu. Je to zlatá žena a je to najsilnejší Čech, najsilnejší Slovan. Zvíťazil na meči Matúša Čáka. A dáme mu potlesk. Áno, ideme do toho. Pálko Zadražil, je to tam. Zvyšujeme váhu na rozhodca, na koľko? Ivanko, jen abys viděl, tak abys Jdeme na 360 kg. Tak už sa blížime k 400, ke 360 kg. Já si myslím, že dneska se na ty 4 kg dostaneme. Co myslíš ty, Ivane? Teda my ne, ty.
Nevím. Řekni ano, dostaneme. Zkusíme to, ale každý rok je to horší někde. Když se dostane na těch 380, potom končí. Já bych chtěl mít taky takový problém, že se dostanu na 380 a skončím. Tady Pavlík, co bych u něj vypích? Taky deadlift asi. A Pavel říká, že mu mám vypíchnout oko. Ale necháme ho být, protože on byl od vlasů. Ten Pavlovi moc nejde. Že jo, Pájo? Pome. No tak nádhera. To je krásný lift. Ivan, 380? Ne. 70, takže Ivánek si pak naloží na 370. Krásný platný pokus. Hezký, Pavle. Budeme přidávat na kolik? 70? Taky 370, takže kluci to berou osobně, takže se budou navzájem stíhat. Teda, Ivánek, lehké 370, tak pojďte, šup! Pojď! Krásný lift. Nádhera. Jestli jste si všimli, tak Ivan tady během liftu koukal, co máte na stole k pití, že by si dal. Podujatie, že to je aj svedkom toho, že toto podujatie je ťažké, veľmi ťažké. No a sledujeme nášho kamaráta Pálka Zadražila a zatleskáme. Áno, ideme do toho. Zadražilovi 370, ideme Pálku. Zvýšime sa k 400, výborný výkon. A naložíme, pozerám tuto našej zapisovateľky poza bučky, poza chrbtom. 380, vážení diváci. Vieme, že si zranený, Ivanko, ale tak veľmi si sa tešil na toto podujatie, že si povedal, že všetko urobíš preto, aby si to dokázal. Áno, Ivan, ideme do toho! Záver, ťahaj to hore! Ešte máme, áno, ešte dáme pokus. Zostan tam, chlape v tej svojej klietke zostan. Sústreď sa. Áno. A ideme na to, Ivanko. Teraz to pôjde! Pôjde to! Nejde, nevadí, Ivanko. Je to zranenie ťažké, bolavé zranenie a už tu máme Pálka Zadražila. Pálinko je pripravený. Áno, Pálko, je náš. A zatleskajme, dáme mu energiu. Pálinko Zadražil. Chce zvíťaziť 22. ročníku Karpatského medveďa. A poďme, áno, dajme mu energiu, zatleskajme. A ideš, Pálko, áno, ťahaj to hore, pôjde to. Musí. Výborný výkon, je to tak. Pokus je platný, hovorí pán rozhodca, 380. Bereme ho na nosítka, čo myslíte? Preberie sa, neberieme ho na nosítka, Pálko je zdravý. Zvýšime Pálko? Nezvýšime, Pálko končí. Kilogramov. Čiže taký istý výkon ako minulý rok. Nie, že by sa chlapci nezlepšovali, vážení diváci, ale zostaňte na javisku, chlapi. Ešte si vás nafotíme. Nie, že by sa nezlepšovali, ale takí sú unavení za celý rok, že sme radi, že ich tu vôbec máme. A že sme radi, že... Nebude to také, rozumieš, do ruky kladem. Čas začíná, ale jaký ten začíná čas? No vidíš to, Pojď taky. Pojď, drž taky. Pojď. Takže toto je, vážení diváci, zatlieskajme, áno. Ďalšia disciplína, držanie kladiva, perunovho kladiva a to je náš pretekár. Áno, Zdenko Vávra, Zdenko vydrž. Keď chce zvíťaziť, tak musíš zvíťaziť túto disciplínu. Zdenko Vávra je v tejto disciplíne vynikajúci. Poprosím hudbu, aby troška hrala do kroku nášho pretekára, on to má rád. Áno, dajme troška hudby ešte.
Držíš, Demo, držíš. Vydrž. O dušu spasenú vydrž. Je to tam. Čas máme 25 ďalšieho pretekára. Ivan Hrihorovský. Ivan je tiež dobrý v tejto disciplíne. Uvidíme. Protože to je na hodinu s ním. A ideme na to. Ivan Hrihorovský. Trošku vyššie. Kde to teklo máš? Dobrá, drž. Tak jak ide, je to skvělé. Pojď. 15 máš. Pojď. 20 sekund máš. Vystrčí ruky. Pojď. Ivan Hrihorovský, pozrite sa, drží o dušu spasenú drží. Ivanko, zaber. 30. Áno. 30. 5. Áno, Ivan, vydrž, zatleskame. Už nevláze, už mu dajme energiu. Ivan Hrihorovský to má za sebou. Ďakujeme, Ivanko, áno. Ďakujeme, vynikajúci výkon. Na čo nám povie na to? Pálko zadraží. Pálko zadraží. To podujatie zodpovedne, na každé podujatie zodpovedne pripravuje. No a vynikajúcu a zlatú priateľku Snúbenku, ktorú miluje, a ona miluje jeho a preto tu máme takéto výkony. Pálko, vydrž, áno, dokáže ste zvíťaziť medveďa karpatského. 10 sekund. Pojď. Není vám, pojď. Áno, Pálko, áno, zatleskáme. Palinkovi dajme energiu, poďme do toho. Zatleskáme Pálkovi, zaslúži si tento človek potlesk. A ještě posledný pokus na pozorně. 35. Už to bolo moc. 38, 55. Pálko, ďakujeme, máš to za sebou, no a my počkáme našu zapisovateľku, kto zvíťazil v tejto disciplíne. Cenu dostáva náš kamarát, pán poslanec. Ďakujeme, Ivanko, si vynikajúci. Ja si ťa. Karpatského medveďa za rok 2025. Áno. A poprosím všetkých pretekárov, aby prišli sem. Postupne ich budem vyhlasovať. Pretekárov v poradí. Na 3. mieste Zdenko Vavra. Pardon. Já přijdu. Áno, Zdenko Vavra. Na 3. mieste Zdenko Vávra. Zdenko Vávra dostáva cenu od pána poslanca, od našej viceprezidentky a od našej zapisovateľky. Zdenko Vávra, 3. miesto. Ďakujeme, Zdenko. 10. medveďa získal Ivanko. Ivanko je druhý. Ivan Hrihorovský. 2. miesto. Ivanko, ďakujeme. Vydrž ešte rok, ešte musíš do 60 dvíjať, aby si bol 10-násobný karpatský medveď. Ivanko Hrihorovský, 2. miesto, cenu dozdáva. Áno, ešte neprestávaš, chvála Bohu. Adanko Bandola, áno. 2. miesto Ivanko Hrihorovský. A víťazom Pálko Zadražil. Pálko, poďme do toho. Pálko Zadražil. Cenu dostáva Pálkovi pán poslanec. Medailu vešia na trh pán poslanec. Naša viceprezidentka a Adanko Bandola, najlepší rozhodca Strednej Európy. A naša zapisovateľka, táto krásna dáma, ktorá je partnerka Pálka Zadražila. Pálko, manželku na ruky. Takže áno, toto sú naši víťazi, toto sú naši
absolventi, ďakujeme vám všetkým, ďakujeme pánovi poslancovi, ďakujeme vám diváci, zostaňte, občerstvite sa ešte, dajte si niečo do hubinky a my sa už len budeme baviť a zabávať. Ďakujeme, že ste s nami vydržali.